A teraz sa presunieme k včerajšiemu zápasu medzi Slovenskom a Rumunskom v rámci majstrovstiev Európy. Zápas sa skončil remízou 1:1, čo pre obe mužstvá znamená zdelenie bodov. Hralo sa na štadióne Frankfurt Arena vo Frankfurte nad Mohanom a zápas riadil rozhodca D. Siebert. Už v prvom polčase sme videli góly na oboch stranách, čo naznačovalo vyrovnaný priebeh zápasu. Slovenský tím mal síce viac z hry, čoho dôkazom je aj 58% držanie lopty, no nedokázal to pretaviť na viac gólových príležitostí. Celkovo si Slováci pripísali 13 striel, z toho 4 na bránu. Rumunsko bolo o niečo efektívnejšie, keď z 9 striel mierilo 5 na bránu. Zaujímavosťou je, že aj napriek remíze 1:1, očakávané góly, naznačovali miernu prevahu Rumunska. Ich bolo 1:15, zatiaľ čo Slovensko malo 0,96. To len potvrdzuje, že futbal je nevyspytateľná hra a nie vždy vyhrá ten, kto má viac z hry. V ďalšom priebehu turnaja čaká Slovensko ťažký súper, a to vložiť meno súpera. Rumunsko sa stretne s vložiť meno súpera. Uvidíme, ako tieto zápasy dopadnú a či sa niektorému z tímov podarí postúpiť do ďalšej fázy turnaja.